Verím, že Boh nás dal na tento veselý svet, aby sme boli šťastní a tešili sa zo života. Šťastie nepochádza z bohatstva, ani len z úspechu v kariére, ani zo sebaobetovania. Jedným z krokov k šťastiu je urobiť sa zdravým a silným, aby ste mohli byť užitoční a tak sa mohli tešiť zo života. Štúdium prírody ti ukáže, aký plný krásnych a úžasných vecí stvoril Boh vo svete, aby si sa z neho mohol tešiť. Buď spokojný s tým, čo máš a snaž sa to využiť čo najlepšie. Do budúcna aj v rámci vášho fungovania snažiť sa spájať tie veci, lebo ich je veľa. Musíme sa ničiť. Pôjdeme verne spolu, podaj mi svoju dlaň. Pôjdeme verne spolu, podaj mi svoju dlaň. Pozerajte sa na svetlé stránky veci namiesto tých pochmúrnych. Skutočný spôsob, ako získať šťastie, je však rozdávať šťastie iným ľuďom. Snažte sa zanechať tento svet o niečo lepší, ako ste ho našli, a keď príde rad na vás, môžete zomrieť šťastný s pocitom, že ste v každom prípade nepremárnili svoj čas, ale urobili ste, čo bolo vo vašich silách. Buď takto pripravený žiť šťastne a umrieť šťastne. Drž sa svojho skautského sľubu vždy a Boh ti v tom pomôže. Stále nepočujem žiaden spev. Horí ohník, horí! Horí ohník, horí! Na Slovinskej holi! Na Slovinskej holi! Ktože ho zapálil! Ktože ho zapálil! Traja zdatní baníci!